Čo robíš, miláčik? Sedím, drahá. Nad niečím premýšľaš? Nie, len si tak sedím. Máš migrénu? Nie. Budeš si čítať? Nechcem si len trochu posedieť. Prinesiem ti noviny. Netreba. Kávu? Nie, ďakujem. Tak potom ti prinesiem oboje. Nie, nechcem. Nie? A čo teda chceš? Chcem si len tak posedieť v kresle. Radšej by si mal ísť na prechádzku. Teraz nie. Je to zdravšie. Rozumiem. Idem ti po kabát. Ale ja nechcem, rozumieš? Dobre, ale veď za to nemusíš na mňa zvyšovať hlas. Ale ja nezvyšujem hlas. Ale zvyšuješ! Ty sa nevieš rozhodnúť, čo vlastne chceš. Raz chceš kávu, potom chceš noviny, potom chceš ísť na prechádzku, potom zasa nechceš. S tebou sa to už naozaj nedá vydržať. Ja sa tu snažím. Lietam okolo teba, ako sa len dá, a žiadna vďaka. Len sa tu na mňa neustále rozkrikuješ. A pre